Zdraví vás Macho. V programe Machové zábavné drinky uvádza Macho a dokonca nielen pre Macha. A keďže sa snažíme v tomto programe byť čo najviac aktuálny, tak som si vymyslel pre vás drink, ktorý sa volá, že slovenská hokejová borovička. Vyžaduje to nejaké rekvizity a tie samozrejme musia byť hodne certifikované, napríklad tá beránka. Samozrejme treba mať nejaký nástroj, hokejka. Hokejka veľmi dôležitá vec. Hokejka. A samozrejme treba mať ten nápojová dóza charakteru pukového, ktorá bude obsahovať práve tú borovičku. Vždycky treba podávať tento nápoj s ľadom. Tak. A už spomínam borovičku. Len jemne. No, a v tomto prípade celá situácia začína tak, že vlastne barman strieľa nápoj do už spomínanej certifikovanej bránky a zákazník následne požíva, respektíve vypije. Predvedieme si to. Treba niekoľko pokusov, ale z profesionálneho hľadiska to teraz predvediem. Jedna vec ešte dôležitá, na to netreba zabúdať, hodne zamestnancov, čašníkov, barmanov na to zabúda. Treba vždycky dôležitý slovenský pokrik. Slovensko do teho. Slovensko do teho!